písať. No nechcem. Ale povedzte, no. Ale no. Na to sa nechcem, treba chodiť do práce. Nie, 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 my, kolegovia, sme to, my sme tu teraz, pán... Treba chodiť do práce. Pán podpredseda, my sme teraz v práci. Tak kto nám povedzte, že s čím idete na prs. A ja budem v práci a uvidíme sa všetci na tlačovke. Budete vypovedať? Uvidíme sa všetci na tlačovke. Budete vypovedať? Všetci? A uvidíme na tlačovke. Srdečne vás pozdravujem ku nám na tlačovku. Aby treba ku nám chodiť, veď minule bola skvelá, aj včera bola skvelá. Verím, že aj dneska bude skvelá. Podáte stiažnosť no, voči obvineniu? Je to strašné u to, že ste sa prehnali, ale nepozývali sme vás. No. Určite uznáte, že dobre, sme vás neprehnali my. Dobre, ale s čím idete teda zavyšetkovať? S srdečnými pozdravmi od všetkých, ktorí uznávajú spravodlivosť a zároveň vás týmto pozývame na našu tlačovku. Ale to považujete za politickú objednávku? Jednoznačne všetko, čo to bolo včera, úplne platí a srdečne vás... Čo nám teda dnes, čo nám teda dnes poviete nové oproti tomu, čo ste povedali včerajšku? No presne to, čo absolvujeme hore. Povedali ste, aby sa teda pán Imrece cítil v pohode. Srdečne vás pozývame na tlačovku. Ďakujem krásne. A my si to rozmyslíme. To však najmočo nepriete, no? Jasne. Ďakujem pekne.